Čaute Techboxáci, opäť vás zdraví Roman Calík z MVC 2014. Teraz sme v stánku Nokie, ktorá predstavovala počas Sony prezentácie, mala vlastnú tlačovku a predstavila zariadenia, ktoré sa očakávali a neočakávali. Hovorilo sa, že Nokia predstaví Android smartfóny. Nokia niečo podobné predstavila, nie je to Android smartfón v pravom slova zmysle. Čo vlastne Nokia predstavila? Je to nová séria X a práve držím v rukách z tejto novej série najväčší smartfón, to je 5-palcovú Nokia XL. A tieto zariadenia sú zaujímavé tým, že vlastne majú vlastný operačný systém, ktorý vychádza z otvorenej platformy Androidu. Nazývajú ho Nokia X Software Platform a tento operačný systém je vlastne systém, ktorý je otvorený rôznym aplikáciám. To znamená, že na Nokiu si môžete nainštalovať Android aplikácie, ale idú tu nainštalovať aj akékoľvek ďalšie aplikácie, napríklad aj z Windows účtu a tak ďalej. Celé zariadenie je dosť plastové, ale čo je veľká výhoda je, že vlastne môžeme dať kryt dole. Nebudem to tu teraz skúšať, lebo budem pípať, ale vlastne takto dáme kryt dole a každá Nokia z novej série X je vlastne dvojsimková, takže dosť otvorená ľuďom, ktorí radi šetria na službách využívaním viacerých operátorov. A ďalej, každá z týchto Nokií má slot pre pamäťové karty. Keď si pozriete, dosť sa tu inšpirovali Androidom, aj celé to menu sa podobá, je to taký mix Androidu a Windows Phoneu. Vlastne tu máme hornú lištu, kde zapíname rýchle voľby, takto sa dostaneme do nastavení. Toto vám niečo určite pripomína. Vlastne tu sa pozrieme na pamäť. Toto zariadenie má nejaký 1,12 GB pamäť. A listujeme vlastne v nastaveniach podobne ako v Androide. Ale keď sme na hlavnej obrazovke, čo vám toto pripomína, to je Windows Phone. Tu vidíme zase nainštalované pravdepodobne Android aplikácie a opäť ako v Windows Phonech potiahneme ďalej, teda doľava a dostaneme sa k aplikáciám, ale tu je to také zaujímavé, že tu sú aj aplikácie v podstate otvorené alebo posledné použité aplikácie, tak ako to poznáme z najnovších Windows zariadení. Takže takáto je Nokia XL. Teraz sa pozrieme na ďalšiu Nokiu, to je menšia X-ko. To je v podstate postavené na tom istom princípe, opäť sme hlavnom menu, opäť vidíme nainštalované aplikácie, ktoré sú očividne Androidové aplikácie, dostaneme sa opäť k nejakým rýchlym voľbám a tak ďalej. A Nokia si sľubuje, že toto je veľmi jednoduché riešenie aj pre bežných ľudí, ktorí s Androidom majú problém. Tu sa naozaj veľmi nestratia, ale na čo Nokia vsadila sú úplne perfektné ceny. Tu máme v podstate stanovené ceny, s ktorými chce Nokia prísť na trh. X-ko prichádza s 89 eurami, ale pozor, tieto ceny sú bez DPH-čky a bez nejakých ďalších pridaných možno marží obchodníkov alebo niečo podobné, ale môžeme očakávať, že najlacnejšia Nokia s týmto novým operačným systémom bude stať okolo 120-130 eur a najvyššia 5-palcová možno okolo 150-160 eur, čo sú ale špičkové ceny na to, že ide o zariadenia, na ktorých pobeží naozaj čokoľvek, na čo si spomeniete. Tie displeje sú fajn, skúsili sme fotoaparáty, tie fotia veľmi slušne na túto kategóriu. Displeje sú pekné, IPS-ka. V podstate Nokia si myslím, ona už nepatrí medzi high-end výrobcov, ale práve týmito novinkami, ktoré tu predstavila, tak Nokia si získa určite veľký market share a prajeme im to, ale Android zariadenie ako také s vlastným Androidom malo prísť už veľmi dávno, je to škoda.